Ahojte! V mojom prvom komentovanom videu vás vezmem do nášho trenčianskeho parku, ktorý nesie názov Park Milana Rastislava Štefánika. Hoci sa to nezdá, park má už viac ako 150 rokov. Spája centrum mesta so železničnou a autobusovou stanicou a poskytuje príjemné prostredie na prechádzky a posedenie. Park sa od začiatku využíval na rôzne oslavy a zhromaždenia. V roku 1886 boli do parku nasadené jednotlivé druhy stromov a rastlín a boli vyznačené tabuľkami s latinským a maďarským názvom, čo vzbudilo záujem o park. Od 1. mája 1907 je mestský park elektricky osvetlený. V roku 1912 bol doň zavedený vodovod, ktorý sa používal na zavlažovanie trávnatých plôch a polievanie kvetinových záhonov. Po vojne začala aj rekonštrukcia parku. Bol postavený tento okrúhly hudobný altánok, pri ňom sa nachádza nedávno zrekonštruované detské ihrisko. Park má viacero možných vstupov a je celý voľne prístupný počas celého dňa. Na okraji parku, kde sme na začiatku tohto videa začínali, pri základnej umeleckej škole Karola Pádivého sa nachádza fontána. Práve na tomto mieste predtým stál pôvodný pamätník Milana Rastislava Štefánika z roku 1938, avšak ten bol neskôr z ideologických dôvodov odstránený. Z pôvodného pamätníka sa podarilo zachovať len bustu, ktorá je teraz súčasťou nového pamätníka v tvare zlomeného krídla podľa návrhu akademického maliara Juraja Oravca z roku 1998. Pri základnej umeleckej škole na okraji parku, kde sme sa práve vrátili, sa nachádza Škoda Classic Cars Muzeum, kde máte možnosť vidieť 11 aut značky Škoda, vyrobených v rokoch 1929 až 1951. Teraz sa presuniem k podchodu, ktorým prejdem popod ulicu Milana Rastislava Štefánika. Tento podchod, kedysi nazývaný aj Tatra pasáž, spája mestský park a okraj centra mesta, odkiaľ sa dostanete priamo na hlavné Mierové námestie. Ale to si už ukážeme v ďalšom videu. Ďakujem vám, že ste toto video dopozerali až sem. Ak viete ešte o nejakých zaujímavostiach o našom trenčianskom parku, neváhajte mi ich napísať dolu do komentára pod toto video. A nezabudnite kliknúť na like, prípadne odber, aby ste boli vždy informovaní o ďalšom novom videu.